Tak a toto je náš nepodarený skákací švihadlový nožbert. Vidíte? 351 gramov a 4 kg navyše. A k tomu skáče ako dáka vypasená kráva. No vidíte, kebyže sa aspoň netrafí do toho sprostého švihadla. Ja som tu hovorca, nie Robo. No, neskačte tak krivo, krásne sa vyrovnajte. Väčšiu krivosť som nevidel, chlapče. No vidíte, takí chudáci. Mali by ísť do ústavov. Tak a teraz ide pauza. Tá. Tak, napadte sa. Zamilovaný. O, tak je pekné. Ale moč trie. Skado zeme. To sa tak malý pasem. Teraz vám predvedím naše salto. Uvidí sa. Dobrá dvojka. Ši. No, môžeme pokračovať. Teraz budeme. To nám moc nejde. Tak budeme skúšať to nákokom. To sa mi podarilo. Ešte raz. Tak ideme. V svetom pohári v 95. roku bola na 13. mieste. Pre túto sezónu sa však pripravil ideálne a Mika miluje teraz v týchto chvíľach. Pokiaľ má informácie, a to určite má, dobre vie, že medaily z toho jedna bola v štafete, dve bronzové a na olympijských hrách získali jedno striebro a dve bronzové medaily, z toho jedna bola zo štafety. Individuálny úspech by teda pre tohto syna znamenal obrovskú motiváciu. Pozrite sa na jeho náskok zatiaľ, čo vyporovnávam Mogréna s Bátorím. Mogrén je pred Bátorím, aj milé bude pred Bátorím, ale aj pre tých, ktorý takisto si dobre rozložil síly. Na úvodnej 30 bol Bergström 9, potom bol 15 na klasickej 10, ale v 7 bežeckej kombinácii Švédi skončili 5 v štafete. Anders Bergström, 28-ročný muž tam útočí na nášho Bátorího, zatiaľ čo Sergej Dolidovič prišiel do cieľa v týchto chvíľach z tretí Den, 4. Prokhorov, 5. Bergström, 6. Siversen, 7. Mogren, 8. Fredriksson a 9. Ivan Bátory. Ivan stráca na 8. Fredriksona 5 sekúnd. Toto je posledný kontrolný medzičas pred príchodom do cieľa. Imanovi tam v závere chýbajú sily. Dolidovič predsa len obrovský musel zrýchliť v tých záverečných kilometroch. No a beží svojím rytmom, samozrejme
je asi až za naším Bátorym. Už je to potvrdené. Ale Ivan teraz bude musieť ešte, pokiaľ sa chce zdržať v tej prvej desiatke, bude musieť ešte siahnuť do studnice síl, ktorá už je prázdna, a vydolovať tam niečo. Ivan Hudač v týchto chvíľach, napriek tomu, že máme výhľad dažďom, zamočeným oknom komplikovaný. Myslím si, že Ivan Hudač prišiel do cieľa. A zatiaľ je 10. z 12 pretekárov, ktorí sú v cieli. Výsledný čas Ivana Hudača za 2 hodiny. Bátory však má pomerne... Zásni mi tamto svetlo, prosím ťa. Mamo, prosím ťa, pomiechaj mi ten kaleraba, skús, či už je hotový. Uvidíme, či to bude stačiť. Švédi, zdá sa, že v tej druhej polovici Mika Mililetti perfektne rozhodili. Ten nástup, ktorý tam urobil na začiatku druhej 25-ky, ho nezlikviduje fyzicky, ale nie. Beží v akejsi euforii a pravdepodobne to sú tie pocity, kedy pretekár už nevníma nič okolo seba, len bežeckú stopu a rúčil sa teda v 89. roku jednou členom tiež Amerika končil na 5. mieste. A zlatú medailu na trofej došlo Ivan Bátory, ktorý využíva svoj nástup pred Japoncom Majom. Pri tomto pohľade môžeme ešte raz oceniť Ivanov výkon, pretože určite ani s Japoncom nestratí. Nechcel by som mať po tejto 50-ke, pretože čo by sa dalo ešte poradiť, ako pomôcť. Tak ja myslím, že to neporadí. Martinovi, čo tam dole býva, vieš? Oproti Joškovi. To sú len také krátke zabery. To nevadí. Tak aby sme vedeli, či na tej chalupe aké zmeny. Robík? No. Nevidíš ho? Nie. Ja teba.
Môžeš začať. Daniel Hevier, pištolník Pišta. Pišta doniesol do školy pištoľ. Našťastie bola iba strýkacia, ale aj tak sa cítil náramne dôležitý. Namieril ňou na dievčatá a zahlásil. Hore ruky, babi! Čo ti šibe, Pišta? Smiali sa dievčatá. Nie som nejaký Pišta, ale pištolník. Nafúkoval sa Pišta. A ručičky pekne hore, lebo vás moje ruky prevrtajú ako sito. A stlačil spúšť na striekacej pištoli. Dievčatá zapištali a rozutekali sa na všetky strany. Práve vtedy vchádzala do triedy pani učiteľka a sprška vody ju zasiahla rovno do tváre. Fí! Iná učiteľka na jej mieste by bola Pištu poslala do kúta, alebo mu napísala poznámku, alebo aspoň poriadne na ňo nakričala. Ale toto bola veľmi múdra učiteľka. Ale Pišta, povedala, keď si utrela mokrú tvár. Vari je dnes polievací pondelok? Pištolník by sa najradšej pod zem prepadol. Už sa videl, aký výpras ho čaká od tatka, keď sa to dozvie. Ale pani učiteľka povedala, keď si taký priateľ s vodou, budeš polievať kvety v triede. Pištolník si vydýchol. Pištolník si vydýchol. Nejaké za ucho obišiel na sucho. Za to kvety v triede obišli na mokro. Pišta ich vzorne polieval každý deň. Čím? Uhádli ste. Striekacou pištoľou. Ale prezývka pištolník mu už ostala. Áno. Daniel Hevier, pištolník Pišta. Pišta doniesol do školy pištoľ. Našťastie bola iba striekacia, ale aj tak sa cítil náramne dôležitý. Namieril ňou na dievčatá a zahlásil. Hore ruky, babi! Čo ti šibe, Pišta? Smiali sa dievčatá. Nie som nejaký Pišta, ale pištolník. Nafúkoval sa Pišta. A ručičky pekne hore, lebo vás moje ruky prevrtajú ako sito. A stlačil spúšť na striekacej pištoli. Dievčatá zapišťali a rozutekali sa na všetky strany. Práve vtedy vchádzal do triedy pani učiteľka a sprška vody ju zasiahla rovno do tváre. Fí! Iná učiteľka na jej mieste by bola Pištu poslala do kúta, alebo mu napísala poznámku, alebo aspoň poriadne na ňo nakričala. Ale toto bola veľmi múdra učiteľka. Ale Pišta, povedala, keď si utrela Horko živo. No ale Pišta. Ale Pišta, povedala, keď si utrela mokrú tvár. Vari je dnes polievací pondelok?
Pištolník by sa najradšej pod zem prepadol. Už sa videl, aký výpras ho čaká od tatka, keď sa to dozvie. Ale pani učiteľka povedala, keď si taký priateľ s vodou, budeš polievať kvety v triede. Pištolník si vydýchol. Jaké za ucho, obišiel na sucho, za to kvety v triede obišli na mokro. Prečo sa tak ponáhľaš? Čo ti je zase? Čo ti je zase? Alebo mu napísala poznámku, alebo aspoň poriadne na neho nakričala. Ale toto bola veľmi múdra učiteľka. Hraj to trošku. Ale toto bola veľmi múdra učiteľka. Ale, Pišta, povedala, keď si utrela mokrú tvár. Var je dnes polievací pondelok. Pištolník by sa najradšej pod zem prepadol. Už sa videl, aký výpras ho čaká od tatka, keď sa to dozvie. Ale pani učiteľka povedala, keď si taký priateľ s vodou, budeš polievať kvety v triede. Pištolník si vydýchol. Hraj. Pištolník si vydýchol. Jaké za ucho, obišiel na sucho, za to kvety v triede obišli na mokro. Pišta ich vzorne polieval každý deň. Čím? Uhádli ste, striekacou pištoľou. Ale prezývka Pištolník mu už